pamiatky a zároveň sa previesť po rieke bez toho, aby museli prestupovať na iný dopravný prostriedok. Predstavte si, vynaliezavý automechanik totiž prispôsobil svoj minibus tak, že zvláda jazdiť po ceste aj po vode. Pohon stačí pretnúť jediným tlačítkom. Nebol to jednoduchý prerod. Český automechanik menil svoj minibus na oboživelníka vyše roka. Podlaha je stykového dreva, nerezové zábradlie urobené na mieru. Zadný nárazník má speny. Výfuk, svetla a nápravy a ďalšie prvky sú chránené pred preniknutím vody. Obraz zo zadnej kamery sa prenáša na palubný displej. Cirka po jednom roce výroby a 8000 hodinách sme dokončili vlastne první prototyp. Minibus zvezie 12 cestujúcich vrátane vodiča. Vozidlo má prispôsobenú klimatizáciu, takže funguje aj na vode. Dokonca sa z neho dá skočiť a zaplávať si. Rýchlosť je 6 km za hodinu a je prispôsobená na jazera a pokojnejšie rieky. Ovládanie je podľa automechanika jednoduché. Ovládanie je naprosto stejný, jak na motorovým člunu, jenom s tým rozdílem, že sa tady pridáva plyn. Tudíž sa otáči volantem, to reguluje rozdílný tah propelerů mezi sebou navzájem, aby to určovalo směr. Joystickem regulujeme chod vpřed a vzad. 6 svojich zlepšovákov si dal autor nápadu patentovať. Pred spustením na vodu si musel urobiť kurz vodiča malého plavidla. O oboživelný minibus prejavilo okamžite záujem niekoľko firiem. Automechanik už plánuje vyrobiť ďalšie a ešte lepšie. Silvia Šimová, Televízia JOJ.